Deň učiteľov sa oslavuje 28. marca v deň narodenia pedagóga Jána Ámosa Komenského, učiteľa národov. Sviatok je oslavou práce všetkých pedagogických pracovníkov, ktorých práca je poslaním a zaslúžia si za svoje znalosti, trpezlivosť a obetu úctu a poďakovanie. Ocenení pedagogickí pracovníci pri príležitosti Dňa učiteľov. Alojzia Čarnecká za celoživotnú pedagogickú činnosť v prospech rozvoja školy. Začínala ako učiteľka v materskej škole Skalité, prostredná, a neskôr od roku 1992 je učiteľkou prvého stupňa v základnej škole Skalité Kudlov doteraz. Veľa svojho času venovala prírodovednému krúžku, odbor botanika, kde dosahovala so svojimi žiakmi úspechy na celoštátnych kolách biologických olympiád. Je aktívnou členkou rady školy. K svojej práci pristupuje zodpovedne, dbá o rozširovanie svojich odborných vedomostí a poznatkov. Úspešne a iniciatívne plní úlohy určené k skvalitneniu vyučovacieho procesu. Cennými pre školu okrem jej skúseností je aj jej prístup k dištančnému vzdelávaniu, inovatívnym metódam. Pracuje s veľkým srdcom a prispieva k šíreniu dobrého mena našej školy i obce Skalité. Gabriela Tomicová, ocenenie za aktívnu a svedomitú prácu v prospech rozvoja školy. Rodáčka zo Skalitého školu Skalité Kudlov pozná už ako žiačka. Po vyštudovaní nastúpila na miesto učiteľky 2. stupňa s odbornosťou biológia, chémia. Je aktívnou a iniciatívnou členkou pedagogického zboru, v občianskom združení Detstvo Kudlov sa venuje finančným záležitostiam združenia, aktívne pracuje s talentovanými žiakmi v oblasti prírodovedných odborov, geológia a zoológia, s celoštátnymi úspechmi v biologických olympiádach. Aktívne sa spolupodieľa na realizácii už 3. rozsiahleho projektu s podporou štrukturálnych fondov Európskej únie. Aktívnou prácou nad rámec základných povinností pedagóga prispieva k šíreniu dobrého mena školy. Božena Slezáková, ocenenie za celoživotnú pedagogickú činnosť v prospech rozvoja školy. Pochádza z obce Čierne. V materskej škole Skalité Kudlov pôsobí od roku 1997. Priebežne rozvíja a obohacuje svoje profesijné znalosti, zvyšuje tak svoju profesionalitu a tým aj kvalitu činností, ktoré vykonáva ako pedagogický zamestnanec s prvou atestáciou. V práci je ústretová novým myšlienkam a experimentálne ich využíva pri plánovaní vyučovacích stratégií. Zaujíma sa o život školy, aktívne napomáha v organizovaní a realizácii aktivít. Má rada spravodlivosť a dodržiavanie pravidiel, čo vyžaduje od seba i ostatných. Deti sú jej celoživotnou láskou a profesia poslaním. Neodmysliteľnou súčasťou našej materskej školy Skalité ústredie je aj pani učiteľka Mária Buriová, ktorá sa s láskou venuje zvereným deťom viac ako 30 rokov. Spoznáva slzy nielen vo svojich očiach. Pociťuje úsmev nielen na svojich perách. Profesionálnym prístupom ovplyvňuje osudy nielen detí, ale aj kolegov. Ani v tých najťažších chvíľach nestráca vôľu a chuť neustále vkladať svoju lásku do svojej náročnej práce. Má rada život, nikdy nemrhá časom, pretože dobre vie, že je z neho poskladaný. Edita Brisudová od septembra roku 2012 pracuje vo funkcii riaditeľky Centra voľného času v Skalitom, kde stala pri jeho zrode. Jej cieľom je aktívne pôsobiť na deti, mládež a ich rodičov v oblasti voľnočasových aktivít, čo sa jej úspešne darí. Pod jej vedením sa organizujú každoročne záujmové útvary, krúžky a veľmi obľúbená klubová činnosť.
je potrebné spomenúť aj pravidelne sa opakujúce podujatia, súťaže, olympiády a prehliadky záujmovej a prázdninovej činnosti vo forme detských táborov, krátkodobých pobytov v prírode, exkurzií, výletov, sústredení pre účastníkov pravidelných aktivít, ale aj širokej verejnosti. Vyniká príkladným pedagogickým taktom. Dominuje u nej ľudskosť a empatia, presadzuje pozitívne pedagogické hodnoty. V tomto školskom roku dosiahla životné jubileum 60 rokov a z toho celý aktívny život nepretržite pracuje ako pedagóg v školstve. Vážení pedagógovia, vychovávatelia a zamestnanci v školstve, ďakujem vám, že ste vychovali celé generácie úspešných a slušných ľudí. Ďakujem vám, že aj v týchto zložitých časoch ste nerezignovali na svoje povolanie. Pri príležitosti Dňa učiteľov vám prajem všetko dobré, veľa zdravia, trpezlivosti a tvorivých myšlienok. Ďakujem aj všetkým rodičom, ktorí už viac ako rok sa stali prenesenou rukou pedagógov. Ďakujem, že svoju prácu vykonávate srdcom a prajem vám všetko dobré k dnešnému sviatku. Anna Kulová. Po celé dlhé roky ju sprevádzajú dve životné lásky. Učiteľské povolanie a folklór. Prácu vychovávateľky v školskej družine a neskôr prácu učiteľky prvého stupňa na základnej škole Svrčinovec nevníma len ako zamestnanie, no predovšetkým ako poslanie. Pristupuje k nej svedomitou a zodpovednou prácou s pevnou vôľou a chuťou plniť každú konkrétnu úlohu. Má rada deti, rozumie ich záujmom a predstavám, buduje si prirodzenú autoritu v triede. Angažuje sa pri tvorbe školských podujatí a aktivít. Vykonávala vedúcu zdravotníckeho a športového krúžku, pripravuje žiakov na mnohé súťaže v recitácii a speve. Viacročnou praxou naberá stále nové skúsenosti a zručnosti. Druhou životnou láskou je folklór, ktorý sa stal jej srdcovou záležitosťou. Ako členka folklórneho súboru Svrčinka nadšene šíri spevom tradičnú ľudovú kultúru, čím zviditeľňuje našu obec na rôznych folklórnych vystúpeniach, podujatiach a súťažiach. Súbor získal i mnohé ocenenia za prezentovanie tradičnej regionálnej ľudovej kultúry a jej sprostredkovanie na verejnosti. No jej zámerom je tiež, aby folklór žil, zachovával sa a najmä rozvíjal aj v radoch detí. Preto si ukrajuje kus voľného času a venuje ho práci v detskom folklórnom súbore Svrčinka. Ako spoluorganizátorka vedie a učí deti spievať tradičné piesne v nárečí a tančeky z nášho regiónu. Za to všetko sa jej treba úprimne poďakovať a zaželať do ďalších rokov veľa elánu a tvorivej inšpirácie. Emília Behúňová. Pedagogická aprobácia prvý stupeň základnej školy, ale aj jej povahové vlastnosti, ochota poradiť, pomôcť a vlastné schopnosti ju po štúdiu nasmerovali na prácu so žiakmi mladšieho školského veku. Na základnej škole Svrčinovec pracuje úspešne ako triedna učiteľka. Je známa ako skromná, precízna, spoľahlivá a však náročná na seba. K deťom vytvára srdečný a priateľský vzťah, motivuje ich k učeniu aj tým, že vyrába vlastné učebné pomôcky, vymýšľa pre deti rôzne aktivity a tvorivé úlohy. Zapája žiakov do výtvarných, recitačných a ďalších súťaží. Svojím zanietením motivuje žiakov aj v krúžku šikovníček, ktorý dlhoročne vykonáva v mimoškolskej činnosti. Pod jej vedením sa žiaci učia rôzne techniky z výtvarnej výchovy, zhotovujú práce z odpadového materiálu, drôtu, papiera, čím sa zároveň zúčastňujú aj na zveľaďovaní interiéru chodieb školy. Podieľa sa tiež na vybudovaní a zveľaďovaní školskej knižnice. Ďakujeme za obetavú prácu, ktorou prispieva k zlepšovaniu úrovne výchovy a vzdelávania našich žiakov. Do ďalšej pedagogickej činnosti želáme veľa nadšenia, tvorivých myšlienok a vnímavých žiakov. Milada Antonínová. Svrčinovec je rodisko aj pôsobisko Milady Antonínovej. Už 24 rokov pôsobí na základnej škole vo Svrčinovci.
Povolanie učiteľ sú neustále zmeny a štúdium, či sú to špecializačné, inovačné, cyklické, aktualizačné alebo atestačné. Od roku 2000 vykonáva aj funkciu výchovného poradcu, aktívne pracovala na národných projektoch Komplexný poradenský systém, podpora profesijnej orientácii žiakov a dielne. Samozrejmosťou je príprava žiakov na predmetové olympiády a krúžková činnosť. Okrem štúdia anglického jazyka na jazykovej škole v roku 2017 ukončila rozširujúce štúdium geografie na Komenského univerzite. Vo voľnom čase sa venuje folklóru, od detstva je členkou folklórnych zoskupení v obci Svrčinovec. Aj turistika, cestovanie a hudba sú relaxom po aktívnej pedagogickej práci. Monika Stríčková. Pádom komunizmu sa otvorila možnosť štúdia katechetiky a etickej výchovy na Univerzite Komenského v Bratislave a tak sa rozhodla, že na toto štúdium nastúpi. Vtedy sa písal rok 1992, pracovala v nemocnici. Popri tejto práci aj vyučovala vo viacerých základných školách predmet náboženská výchova. Ako sama spätne hodnotí, boli to krásne roky. Spoznala veľa nových ľudí, žiakov i kolegov, učiteľov v základnej škole Čierne ústredie i Vyšný koniec, vo Svrčinovci, v základnej škole Rázusová či v špeciálnej škole v Čadci. Napokon prišlo rozhodnutie rozlúčiť sa s prácou v zdravotníctve a venovať sa len vyučovaniu náboženstva. Prišla ponuka zamestnať sa na plný úväzok v základnej škole Svrčinovec pod vedením pani riaditeľky Heleny Ďurníkovej, na ktorú veľmi rada spomína. Do úväzku jej pridali telesnú výchovu, geografiu a dejepis. Počas 28 rokov praxe absolvovala viaceré inovačné a aktualizačné vzdelávania. Dlhé roky pracuje ako vedúca predmetovej komisie spoločenskovedných predmetov, pripravuje žiakov na biblickú olympiádu a olympiádu z dejepisu, spolu so žiakmi organizuje rôzne aktivity a súťaže v rámci dejepisu i náboženstva. Je triednou učiteľkou 8-akov a popri práci sa venuje deťom aj v krúžkovej činnosti. Na záver iba toľko, že prácu v školstve považuje za nádhernú. Nikdy by ju za žiadnu inú nevymenila. Jediné, čo ju neteší, je momentálna situácia, v ktorej sme nútení vyučovať dištančne. Štefánia Lašová. Poslanie učiteľky v materskej škole vykonáva už bezmála 40 rokov, prevažnú časť v materskej škole Svrčinovec. Svoj život zasvetila nielen práci s deťmi, ale aj folklóru. Najprv ako členka ľudového súboru a neskôr svoje skúsenosti začala aplikovať aj do svojej pedagogickej praxe. Pod jej vedením vzniklo množstvo folklórnych pásiem, s ktorými deti reprezentovali pri rôznych príležitostiach nielen našu materskú školu, ale i obec Svrčinovec. Svojimi básničkami a piesňami plnými vtipu a humoru mnohokrát vyčarila úsmev na tvárach detí i dospelých. Vyznačuje sa nielen veľkou profesionalitou a zmyslom pre povinnosť, ale i láskavým srdcom, veľkou trpezlivosťou a zmyslom pre humor. Vážení a milí učitelia, zo srdca vám blahoželám k vášmu sviatku. Tiež vám ďakujem za prácu, ktorú odvádzate rodičom, že sú snaživý a trpezlivý a všetkým vám želám zo srdca veľa zdravia a aby táto doba už rýchlo pominula a všetci sa vrátili tam, kam patria, teda do školy. Mária Šoporová, učiteľka materskej školy Oščadnica Píla. Srdečný pozdrav patrí pani učiteľke Márii Šoporovej, ktorej dnes, v tak výnimočný deň, patrí poďakovanie za dlhoročnú prácu, zodpovednosť, ochotu a obetavosť. V školstve pracuje ako učiteľka od roku 1992. Veľká časť jej života je spojená s prácou v materskej škole Oščadnica Píla. V materskej škole pôsobí od roku 2001 až po súčasnosť. Svoje cenné rady odovzdáva aj mladším kolegyniam. Aktívne sa zúčastňuje na kontinuálnom vzdelávaní. Absolvovala viaceré vzdelávacie programy. Neustále sa zdokonaľuje a rozširuje si svoje profesijné kompetencie, potrebné na výkon svojej pedagogickej práce.
Ďakujeme pani učiteľke za dlhoročnú svedomitú prácu s deťmi a do ďalšieho pracovného i osobného života jej želáme veľa síl, tvorivých nápadov, radosti a spokojnosti. Marcela Burdelová, učiteľka materskej škole, Ošťadnica Ústredie. Poďakovanie za 31 rokov práce s deťmi v materskej škole patrí pani učiteľke Marcele Burdelovej, ktorá pracuje v školstve od roku 1990. Okrem práce s deťmi v materskej škole pani učiteľka si sústavne rozvíja aj svoje profesijné kompetencie. Absolvovala rôzne formy kontinuálneho vzdelávania, ktoré využíva v svojej práci. Venuje sa aj krúžkovej činnosti. V minulosti viedla výtvarný krúžok, s ktorým dosahovala veľmi dobré výsledky, práce detí boli oceňované na rôznych súťažiach. Dlhodobo vedie hudobný krúžok, rozvíja u detí elementárne hudobné schopnosti, zručnosti pre rozvoj hudobného nadania. Podieľa sa na výzdobe interiéru materskej školy a zapája sa do nácvikov programov s deťmi pri rôznych príležitostiach. Svoje dlhoročné vedomosti a skúsenosti odovzdáva praktikantkám z pedagogickej školy a v súčasnosti je uvádzajúcou učiteľkou. V kolektíve je veľmi obľúbená. Agnesa Podsklanová, učiteľka matematiky, základná škola Ošťadnica, Nižný Koniec. Pani učiteľka pôsobí v školstve s krátkou prestávkou už 40 rokov. Dlhé roky pracovala v strednej odbornej škole v Čadci, kde pôsobila aj ako zástupkyňa riaditeľa. Od roku 2016 pracuje v našej škole. Sme jej vďační, že sa ujala našich žiakov a zasvedcuje ich do tajom matematiky ako zastupujúca pani učiteľka za mladšiu kolegyňu, ktorá je na materskej dovolenke. Dôsledná, náročná na seba i žiakov, no zároveň spravodlivá, odhodlaná dať žiakom čo najviac. Za dlhoročnú kvalitnú prácu v školstve jej patrí naše veľké poďakovanie. Mária Trúchla, bývalá pani učiteľka základná škola Ošťadnica, Nižný Koniec. Pri príležitosti Dňa učiteľov patrí naše poďakovanie pani učiteľke Marienke Trúchlej, ktorá venovala celý svoj život deťom v Ošťadnici. Najprv učila prírodopis a práce na pozemku v základnej škole Ošťadnica Nižný Koniec. Tu pôsobila od otvorenia školy a spolu so žiakmi sa podieľala vo veľkej miere pri výsadbe zelene v areáli novootvorenej školy. Po 10 rokoch prešla do základnej školy Ošťadnica Ústredie, kde pôsobila až do odchodu do dôchodku. Vždy milá, priateľská k deťom i ku kolegom, obetavá a ochotná pomáhať. Aj keď už uplynulo viac rokov, ako odišla do dôchodku, vždy nás poteší, keď sa stretneme a sme radi, že jej môžeme aj touto cestou prejaviť našu vďaku a úctu. Jana Matejíčková, základná škola Ošťadnice Ústredie. Pani Jana Matejíčková pôsobí v základnej škole Ošťadnica Ústredie už 29. rok. Túto základnú školu navštevovala už ako žiačka. Škola jej natoľko prirástla k srdcu, že po skončení strednej školy ekonomickej v Čadci sa opäť vrátila v roku 1992 na základnú školu, ale už ako katechetka. Je koordinátorkou školského parlamentu a triednou učiteľkou. Pravidelne sa zapája do bibliografickej olympiády takmer za každým s úspešným umiestnením žiakov. Popri škole pomáha vo farnosti pri príprave prvopríjmajúcich detí a birmovancov. Svoju prácu má veľmi rada. Jej túžbou bolo pracovať s deťmi a to sa jej aj podarilo. V kolektíve je obľúbená. Vždy s úsmevom na tvári a pozitívnou náladou povzbudzuje svojich kolegov v práci a váži si prácu každého jedného z nich. Je veľmi priateľská a ústretová k žiakom, rodičom, je to človek na správnom mieste. Eva Poláčková, základná škola Ošťadnica Ústredie. V súčasnej dobe pani Eva Poláčková pôsobí ako učiteľka prvého stupňa a zároveň špeciálny pedagóg v základnej škole Ošťadnica Ústredie. Pani učiteľka je empatická, komunikatívna,
profesionálne zvláda najmä záťažové situácie s deťmi s výchovno-vzdelávacími potrebami a problémami. Vidieť na nej kladný vzťah k deťom, lásku k učiteľskému povolaniu. Jej cieľom je sústavne sa vzdelávať, zdokonaľovať sa vo svojej pedagogickej práci, čo vidieť v intenzite úsilia dosiahnuť cieľ ako s deťmi vo vlastnej triede, ale aj s deťmi, ktoré pomoc od pani učiteľky najviac potrebujú. Podstata výchovného pôsobenia učiteľovej osobnosti spočíva v tom, že odovzdáva žiakom svoje vedomosti, zručnosti, vedie ich k správnemu postoju, názoru, správaniu a tak formuje osobnosť žiaka. Eva Poláčková je pre svojich žiakov vzorom aj príkladom, je kľúčom k úspechu vo výchovno-vzdelávacom procese žiakov. Takže milí naši učitelia, pri príležitosti vášho dňa vás chcem takouto formou pozdraviť, zaželať vám pevné zdravie, sílu do ďalšej práce. Chcem zablahoželať všetkým oceneným pedagógom a chcel by som vám vysloviť odkaz, že ste pre nás veľmi dôležití, záleží nám na vás a chceme byť aj my vašou oporou. Buďte všetci zdraví. Stanislava Nečedová. Pani učiteľka vyštudovala krajinné inžinierstvo na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Na základnej škole v Zborove nad Bystricou pracuje od roku 2004. V rokoch 2007 až 2009 si formou diaľkového štúdia na Univerzite Komenského v Bratislave doplnila rozšírujúce štúdium anglického jazyka a literatúry pre 5. až 9. ročník základnej školy. Neustále sa zdokonaľuje a podieľa sa na implementovaní nových trendov v anglickom jazyku. Je spoluorganizátorom školských kôl v anglickom jazyku. Naša Stanuľ je človek s veľkým srdiečkom. Pomáha nielen žiakom, ale i dospelým. Podieľa sa na organizovaní humanitárnej zbierky Modrý gombík. Má na starosti školský knižný systém a objednávanie kníh pre žiakov a učiteľov. Na škole vedie školský parlament, s ktorým sa podieľa pri organizovaní školských i mimoškolských aktivít. K jej záľube patrí i starostlivosť o školskú skalku. Je milá, obetavá, empatická, jednoducho skvelá vo svojom prístupe k životu a vo vzťahu k žiakom. Má profesionálny prístup k práci, k žiakom a k prezentácii školy na verejnosti. Katarína Petreková. Pani učiteľka Katarína Petreková vyštudovala strednú pedagogickú školu v Turčianskych Tepliciach a v roku 1998 ju úspešne ukončila. Následne študovala nemecký jazyk na jazykovej škole v Žiline, ktoré ukončila štátnou skúškou. Od roku 2000 pracovala na základnej škole Ošťadnica Centrum, kde vyučovala nemecký jazyk. V roku 2001 začala pracovať na základnej škole Zborov nad Bystricou, kde pokračovala vo výučbe nemeckého jazyka, hudobnej výchovy a telesnej výchovy. Od roku 2008 nastúpila do materskej školy Zborov nad Bystricou, kde pracuje doteraz. Pani učiteľka Katka pristupuje k deťom milo, láskavo a empaticky. V kolektíve je obľúbená, pracuje spoľahlivo a kreatívne. Do práce vnáša inovatívny prístup. Je obohatením pre náš kolektív, za čo jej patrí úprimná vďaka. Pani učiteľka Jana Takáčová pracuje v základnej škole s materskou školou Dunajov. Je ocenená pri príležitosti životného jubilea. Je empatická. Svoju lásku k prírode odovzdáva aj svojim žiakom. Učí v prvom ročníku a svojich žiakov učí čítať a písať prvé písmená, slová a vety. Medzi žiakmi, ale aj kolegami v škole je veľmi obľúbená. Katarína Prišťová, učiteľka materskej školy Klubina. Pani učiteľka Katarína Prišťová od roku 2002 pracuje ako učiteľka v materskej škole Klubina. Počas 19 rokov vychovala už stovky detí.
tým najmenším detičkám často nahrádza svoju mamu, keď im s láskou utiera prvé rané slzičky a pritúli ich na kolená ako milujúca pani učiteľka. Počas svojej pracovnej kariéry aktívne pripravuje a zúčastňuje sa s deťmi programov pre dôchodcov, pre mamičky, uvítania detí do života, Dňa detí, Vianočného programu a iných podujatí. Za jej láskavý a zodpovedný prístup k deťom, k svojmu povolaniu, jej právom patrí toto ocenenie. Zároveň jej prajeme k okrúhlemu životnému jubileu, ktoré oslávi v máji tohto roku, pevné zdravie, veľa osobných a pracovných úspechov. Vážení a milí učitelia, chcem vás veľmi pekne pozdraviť a chcem vám venovať úprimné slová vďaky za vašu prácu, ktorú vykonávate pre naše deti. Martin Ondruška ocenenie získava za svoju výnimočnú prácu i osobný príklad pre žiakov a kolegov. Martin Ondruška od roku 2012 pracoval nielen ako učiteľ druhého stupňa, ale i vedúci školského strediska záujmovej činnosti a neskôr centra voľného času pri základnej škole Krásne nad Kysucou. O tom, že si získal dôveru žiakov, svedčí množstvo akcií poriadaných v spolupráci s mestom, v ktorých sa práve žiaci stali spoluorganizátormi a vypomáhajú dodnes, aj keď odišli zo základnej školy študovať ďalej. Pravidelne organizuje detské letné tábory, v posledných troch rokoch i viacturnusové prímestské tábory. Vďaka svojim povahovým vlastnostiam, schopnosti obetovať sa v prospech iných, bol už druhé volebné obdobie zvolený za poslanca mestského zastupiteľstva v Krásne nad Kysucou. Ocenenie pri príležitosti Dňa učiteľov si pán Ondruška zaslúži za svoju obetavú a príkladnú prácu v prospech nielen žiakov, kolegov, ale i obyvateľov mesta. Beáta Šramková, ocenenie za svoju výnimočnú prácu i osobný príklad pre žiakov a kolegov. Počas svojej pedagogickej praxe pani Šramková rozvíjala fyzické danosti žiakov či na hodinách telesnej výchovy, alebo v rámci záujmových útvarov so zameraním na atletiku a loptové hry. Vo voľnom čase pomáha žiačkam hlásiacim sa na stredné pedagogické školy s prípravou na talentové skúšky, vďaka čomu sú ňou pripravované žiačky úspešne prijímané na strednú pedagogickú školu. Pani učiteľka Šramková sa venuje deťom už dlhodobo tiež prostredníctvom detskej organizácie Fénix, v ktorej pracuje v kontrolnej komisii. V rámci organizácie zabezpečuje pre deti letné tábory. V spolupráci s nadáciou Štvorlístok deťom pomáha sociálne slabším žiakom zlepšiť kvalitu ich života. Nieraz finančne podporila aktivity a projekty zlepšujúce podmienky pre prácu žiakov. Aktívnym a obetavým spôsobom života sa prejavuje i v práci predsedu OZ v základnej škole v Krásne nad Kysucou. Ľudmila Božeková, učiteľka materskej školy Krásno nad Kysucou, elokované pracovisko Kalinovská. Ako učiteľka materskej školy sa zamestnala v materskej škole Vlčince 3 v Žiline, kde odpracovala 2 roky. Od roku 1981 začala pracovať v materskej škole Krásno nad Kysucou Struhy, kde bola pridelená na jednotriednu elokovanú triedu, ktorá bola zriadená v základnej škole Kalinov. Tu pôsobí a rozvíja svoju pedagogickú činnosť 39 rokov až doteraz. V školských službách odpracovala 41 rokov. Obetavá práca a úprimný vzťah k deťom ju napĺňa stále. Svojím profesionálnym prístupom, odbornosťou a skúsenosťami formuje a rozvíja vedomosti, zručnosti a talent kalinovských detí. Svoje zamestnanie berie ako povolanie a poslanie, ktoré vykonáva s láskou a pokorou a starostlivosťou o tých najmenších. Trpezlivo vedie deti cestičkami poznania, podnecuje v nich záujem o nové, neznáme a krásne. Stará sa o ne s veľkou láskou a pochopením, aby raz boli nielen múdre, ale aj dobré,
láskavé a ochotné počúvať a pomáhať. Svoj vzťah k hudbe a ľudovým tradíciám vštepuje svojim zvereným deťom na triede. Katarína Bačgoňová pracuje na základnej umeleckej škole v Krásni nad Kysucou už 10 rokov ako učiteľka spevu a hry na klavír a flautu. Okrem klasického spevu sa zameriava aj na moderný spev v materinskom, v anglickom a talianskom jazyku. Svoj hudobný talent vyučujúca naďalej rozvíja nielen výučbou, ale aj aktívnym podieraním sa na farskom živote. Spevom pravidelne obohacuje piatkové liturgie ako súčasť mládežníckeho speváckeho zboru Makaby a nedelné liturgie za sprievodu pána organistu. Vďaka príjemnej farbe hlasu, vysokému rozsahu a zmyslu pre improvizáciu je neoceniteľným spestrením hudobne orientovanej society mesta. Katarína sa ako všestranne nadaná osobnosť a matka troch detí venuje okrem hudby aj výtvarnému umeniu a rôznym ručným prácam, z ktorých možno spomenúť najmä výrobu dekoratívnych predmetov, vyšívanie a šitie. Nie sú jej cudzími ani interiérový dizajn a záhradkárčenie. Jej osobnosť najviac vystihuje láska k rodine, k Bohu, hudbe, prírode a ku kráse všeobecne. Vážení a milí učitelia, vážení pedagógovia, zamestnanci škôl, viem, že pracovať v školstve je náročné a zvlášť v tomto období pandémie, kde ste museli pristúpiť možno netradičnému vyučovaniu a učiť nielen prezenčné, ale aj dištančné. Veď už Komenský povedal, že jeden deň s učiteľom je viac ako 100 dní samou učbou. Preto vám chcem poďakovať za školský úrad Krásne, lebo v tomto období bolo zvykom, že sme sa tu všetci stretli s kolegami starostami a vedeli sme vám aj osobne poďakovať. Žiaľ, táto doba tomu osobnému stretnutiu nefandí, ale verte, že všetci starostovia a ja ako primátor robíme pre naše školy a pre vás všetko, čo je v našich silách. A dnešne ďakujem, nie je len formalita, ale je to tak od srdca, tak ako to cítime. Takže dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval za vašu prácu, zablahoželal k dňu učiteľov, ktorú práve v týchto dňoch máte a poprial vám najmä veľa zdravia vašim žiakom a ak toto skončí, aby ste mali ten dobrý pocit, že všetci sme urobili všetko, čo bolo v našich silách, že deti možno mali sťažené podmienky, že rodičia sa občas museli nahradiť vás, ale že nič nechýba ani tejto generácii, ktorá prežila túto pandémiu. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým vám a prajem vám i vašim rodinám najmä veľa zdravia. Ďakujeme.